Ale asi už nahrávame. Píše, že nahrávame tam hore. Dobre. Pandémia koronavírusu v Európe aktuálne vrcholí, takže preto sa ťa teda najbližšiu dobu asi budem pýtať takto online. A na začiatku by ma zaujímalo teda, že ako by mal klient v aktuálnej situácii kontaktovať makléra? No tak, jak vravíš, my už máme home office teraz druhý týždeň. Mhm. Už končí druhý týždeň a makléri ešte museli ešte aj predtým, než prišiel ten núdzový stav, ešte doťahovať nejaké veci svojich klientov. Jednoducho to nešlo. Ale dá sa povedať, že ešte než prišli také tie tvrdšie opatrenia, my sme už vedeli, do čoho ideme. A podporný tím dostal home office a zároveň sme začali sa chystať na to, čo to bude znamenať aj v takých tých našich pracovných veciach. A je úplne prirodzené, že tí klienti, ktorí mali rozbehnuté obchody v takej fáze, že už išlo o to, aby čerpali peniaze, hej, a odovzdala sa nehnuteľnosť, tam už bolo veľmi ťažké spraviť nejakú ručnú brzdu, ale a za všetkých tých karanténnych opatrení, ktoré dodržiavame, a to tí makléri veľmi citlivo zvládli. A myslím si, že dnes sme už... Áno? Prepač. A ako by sa mal teda podľa teba správať maklér? Ako sa zmenili naše procesy v kancelárii? No, my sme tam aj nastavili také, akože odo mňa odchádzali maily prakticky na dennom poriadku s pokynmi čo a ako. A máme tam tú top desiatku tých pokynov, ktorými sa riadíme a to, že a teraz veľmi prichádzajú vhod tie 3D prehliadky, ktoré máme spravené, pretože tie umožňujú, aby si ľudia pozreli tú nehnuteľnosť reálne bez toho, aby tam fyzicky museli ísť. A tá fyzická obhliadka, tej sa, nechcem povedať, že vyhýbame, ale naozaj chceme, aby proste tí ľudia si to pozreli, naozaj sa presvedčili o tom, že toto je, čo chcú, a až potom to je viac menej také potvrdenie v tom fyzickom. A tie 3Dčka, ak ich nakrúcame, tak ich nakrúcame bez prítomnosti majiteľov, nakrúca ich iba jedna osoba, nakrúca ich s rúškom, umýva si ruky pred a po, vetra pred a po, motherboard, kamera je čistená za každým, keď prídeme na nejakú nehnuteľnosť alebo keď z nej odídeme. A čiže z tohto pohľadu si myslím, že to máme zmáknuté úplne super. A tie obhliadky, to je už taká trošku zložitejšia vec, lebo ľudia chcú mať ten reálny zážitok. Ale tie 3D prehliadky už najnovšie vlastne posúvame aj do takého ďalšieho levelu tým, že budú vlastne sprevádzané maklerom. Na to sa veľmi teším, aj na tú spätnú väzbu tých klientov. A potom, keď už dojde naozaj náhodou na tú fyzickú, ktorú dá sa povedať, že v týchto momentoch ani veľmi nerobíme, to bude až keď opadne tá najtvrdšia karanténa, tak tá podobne ako to 3Dčko, iba jeden záujemca, skutočne overený záujemca, ktorý už vyprešiel si tú virtuálnou prehliadkou, dostal všetky informácie, je na 85-90% presvedčený, že toto by ho zaujímalo. A opäť vetráme pred, po, a umývame si ruky, máme rúška a chceme, aby sa ničoho nedotýkali. Takže to je taká tá stránka tých obhliadok a marketingu ako takého. OK, čiže fungujeme, len sme zaviedli teda také potrebné a také bezpečné opatrenie na svoju prácu. Áno, lebo však všetci, ktorí sledujú, ako sa to vyvíja, tak vedia, že toto nie je o dvoch týždňoch. Mm. Proste tie dva týždne sú o tých najtvrdších opatreniach, aby sa zabránilo exponenciálnemu rastu, ale tá nákaza bude prítomná tu na týždňa až mesiace. A my by sme boli rádi, ak by klienti nemuseli nejakým spôsobom zásadne rušiť svoje nákupné alebo predajné rozhodnutia. No a ako to ovplyvní našu prácu z dlhodobého hľadiska? No, tu myslím si, že dojde na to, že či sa považujeme za optimistov alebo sa považujeme za pesimistov. A celá táto kríza, aj celoeurópske, aj celosvetovo sa už teraz hovorí, že bude mať aj ekonomické dopady. A drvivá väčšina tých expertov to prirovnáva ku kríze po 2008 a tej recesii, ktorá nasledovala. A ja si osobne myslím, že tie dôvody vtedy boli tak trošku iné, ako sú teraz. A myslím si, že tam to bolo celkové akože padnutie systému ako takého, toho finančného, súvisiaceho s bývaním a financovaním bývania. Teraz je tu proste ako keby sme mali veľké zemetrasenie, aj s nejakými obeťami, bohužiaľ. Ale treba nájsť v tom nejakú cestu. Pochopiteľne zatrasie to aj ekonomikou, lebo teraz máme obdobia, kedy
ľudia nemôžu ísť do práce, nemôžu poskytovať služby, nemôžu predávať svoje tovary. Takže áno, istý pokles tam bude, ale ja si nemyslím, že to bude nejaké zlé. A čo by si poradil ľuďom, ktorí potrebujú možno urgentne predať svoju nehnuteľnosť? To mám pravidelne ešte také nejaké správy od ľudí, ktorí boli práve, lebo však ono sa to udialo minimálne na našom trhu v tom absolútne naštartovanom momente. Proste prešla zima, prišiel tu február, začalo zelenieť sa, hej, už sme mali zrazu, prichádzala tá jar, kedy sa rozbieha sezóna, plus sme mali aj historicky veľmi dynamický rast, bol prognozovaný až dvojciferný cenový rast a zrazu bum. Prišlo to, čo prišlo. A teda bolo pomerne veľa ľudí na trhu, ktorí kupovali, veľa ľudí, ktorí predávali a tí majú dnes problém. To je pravda. No a čo tí, čo majú hypotéku a možno im hrozí, že nebudú mať stabilný plat alebo dokonca prídu o zamestnanie? Ja by som to asi teraz rozdelil na také tie dve časti. Tá prvá časť je, že a tí, ktorým už tá transakcia beží. Čiže na strane tých kupujúcich, tí, ktorí už majú schválené tie úvery, pre nich teraz je dôležité, aby boli schopní zrealizovať tú svoju transakciu v nejakom rozumnom termíne, ale zároveň bez toho, aby vystavili riziku seba a svoju rodinu, svojich blízkych. Tam 3D prehliadky sú skvelým spôsobom, ako sa dozvedieť o nehnuteľnosti viac, ako skoro tam ako keby byť. Pre tých predávajúcich, ktorí sú už vonku a tí zvyčajne sú pod... Nie všetci si môžu rozmyslieť a povedzme stiahnuť ten predaj alebo odkladať ten predaj, lebo je naviazaný už na nejakú ďalšiu transakciu, povedzme kúpu alebo výstavbu. Tak u tých pochopiteľne, a toto tiež nie je úplne ideálna situácia, keďže počet tých záujemcov, ktorí môžu prísť na obliadku a byť očarených nehnuteľnosťou a ju následne kúpiť, je menší a tá doba predaja trošku dlhšia. U nich by som tak povedal, že pôjde o kombináciu dvoch vecí, naozaj silného marketingu. Hej, a tiež aj by som povedal trošku takej priateľskejšej ceny. Hej, veľmi reálne, ak som pod tým časovým presom. No a teraz z toho dlhodobého, to sú všetci tí, ktorí, že OK, hrozím, že možno, že prídu o prácu, že nebudú mať tie potrebné príjmy a podobne. A to je niečo, kde myslím si, že budeme musieť chvíľku vyčkať. A vidno, že už aj banky urobili nejaké opatrenia, kde tak trošku sa ošetrujú, čo sa rizika týka, lebo nevedia, ako to celé sa prevalí, ako sa to dotkne toho podnikateľského prostredia, ako sa to dotkne hlavne podnikateľov, hej, SZČO a podobne. Tam by som povedal, že asi budeme musieť počkať, kým to najhoršie sa prevalí, hlavne ten sentiment taký opatrný. A pre predávajúcich, no áno, teraz je ten čas ísť vonku do predaja, kým ešte môžem vychytať tých kupujúcich, ktorí tam sú, pretože ak by som to povedzme chcel odkladať na nejaký september, tak tam reálne mi hrozí, že ten dopyt už nebude to, čo bol. A ten viac menej ten pozitívny scenár je, že OK, ideme ďalej, stále sa kupuje, ale dve cifry asi ťažko. My by sme si prijali takých krásnych 5% raz medziročne. A dobre, a máš na záver možno nejakú takú, že aj realistickú, ale zároveň takú povzbudivú radu pre našich klientov? Toto nie je rok 2008. A toto je taký vonkajší impuls, ktorý nie je úplne priamy vplyv má na dopyt a ponuku. Hej, tá ponuka síce musela mierne spomaliť, pretože developeri napríklad tiež museli dodržiavať nejaké karanténne opatrenia, čiže bude oddialená výstavba, ale nemyslím si, že by sme mali problém s tým, že sa nebude už ďalej stavať, bude sa ďalej stavať. A kupujúci zároveň, áno, teraz síce sa nahliada tak trošku opatrne na ľudí, ale ECBčka má naďalej tendenciu udržať finančný sektor živý a investície pokračujúce. Čiže myslím si, že aj tí kupujúci to nebudú mať až také zle. Takže asi pokoj. A pre tých, ktorí sú aktuálne v tej situácii, že naozaj musia kúpiť alebo musia predať, tak opatrne a s použitím rôznych takých modernejších nástrojov. Dobre, ja ti ďakujem. Subscribujte tu alebo tu.